Ahojte, moje meno je Roman Srnka a dnes vám predstavím digitálnu mobilnú banku Revolut. Na úvod si môžeme dať také krátke okienko z Wikipédie, čo je to vôbec Revolut. Tak Revolut je litovská finančná technologická spoločnosť, ktorá ponúka debetné karty, okamžité peer-to-peer platby, správu a zámenu valút, kryptomien a rôznych akcií. Založená bola v Londýne v roku 2015. Od roku 2018 sa jedná o banku s európskou certifikáciou. To znamená, že je zastrešená Európskou centrálnou bankou a poskytuje krytie finančných prostriedkov do výšky 100 000 eur. Hneď na začiatok jedna zaujímavosť. Vo februári 2020 vyčíslil časopis Forbes jej hodnotu na 5,5 miliardy dolárov. To znamená, že jedná sa už o pomerne veľkú banku, ktorá ponúka rôznorodé spektrum služieb. Jednoznačne medzi najsilnejšie stránky tejto digitálnej mobilnej banky patria okamžité platby, ktoré sú ešte pomerne vzácne, lebo na Slovensku ponúka iba 6 bank okamžité platby a týmito bankami sú Tatra banka, Raiffeisen banka, VUBka, Slovenská sporiteľňa, J&T banka a Oberbank. Taktiež veľkou výhodou tohto moderného bankovníctva je bezplatný akýkoľvek výber z bankomatu. Je dôležité iba dbať na to, aby si samotný prevádzkovateľ bankomatu nevypýtal nejakú províziu za výber, ale samotný Revolut vám nebude nikdy účtovať výber z bankomatu, pokiaľ nepresiahnete nejaký limit, ktorý máte od nich stanovený. Revolut vlastne ponúka rôzne alternatívne služby ku klasickému bankovníctvu, ako ste zvyknutí u rôznych slovenských bank. Na úvod by som chcel iba spomenúť, že toto nie je žiadna platená spolupráca, i keď by mohla byť, ale ja sám používam Revolut už niekoľko rokov a všetkým kamarátom som ho odporúčal kvôli rôznym benefitom, ktoré vám následne v tomto videu spomeniem, takže jedná sa vyslovene iba o nejaký môj subjektívny pohľad na toto moderné bankovníctvo a približím vám rôzne výhody, ktoré vnímam z mojej strany. Pokiaľ by ste si chceli založiť účet na Revolute, tak je to možné iba pomocou ich mobilnej aplikácie, keďže neposkytujú alebo nemajú k dispozícii žiadne kamenné pobočky. Pokiaľ teda banka nedisponuje žiadnymi fyzickými pobočkami, tak sa v súčasnosti používa označenie neobanka. Poďme sa pozrieť do samotnej aplikácie. Po prihlásení do aplikácie uvidíte svoj zostatok. Následne tam máte vaše všetky transakcie, ktoré boli uskutočnené v nejakom danom časom horizonte. Ja od začiatku používam bezplatnú verziu štandard, v ktorej máte 200 eur limit na výber z bankomatu, ale tento výber z bankomatu málo kedy potrebujete uskutočniť, keďže vy primárne potrebujete platiť v cudzích menách a výber z bankomatu je vo väčšine prípadov iba ojedinelý. Taktiež máte v tomto bezplatnom štandardnom programe mesačný limit 1000 eur na zámenu vašej lokálnej meny na nejakú cudziu menu. Čiže v štandardnej verzii sa nachádza väčšina funkcií, ktoré ocení bežný spotrebiteľ. Samozrejme máte k dispozícii aj rôzne drahšie plány, ako je napríklad Plus, Premium, Metal alebo Ultra. Tieto plány zahŕňajú už rôzne poistenia, zahŕňajú vyššie limity bezplatnej konverzie mien, následne väčšie limity z výberov z bankomatov a podobne. Prečo vôbec odporúčam túto aplikáciu? Pokiaľ pomerne často cestujete alebo nakupujete tovar z tretích krajín, kde teda ich primárnou menou nie je euro, tak je veľmi dobré mať takúto alternatívnu banku vždy stále po ruke v telefóne, kde si viete urobiť 24/7 pomerne veľmi výhodnú konverziu mien, pokiaľ teda musíte niečo uhradiť v cudzej mene. Už som veľakrát spomenul slovo výhodná. To je tá alfa a omega, lebo pokiaľ by ste si chceli meniť nejakú menu pomocou nejakej slovenskej banky, tak tam vo väčšine prípadov dostávate nevýhodný kurz. To znamená, že si namodelujeme situáciu. Ste na nejakom zahraničnom e-shope,
máte tam objednávku v hodnote $1000 a vy túto objednávku musíte nejako zaplatiť. Vyberiete si svoju bankovú kartu od nejakej slovenskej banky a tá vám ešte naúčtuje nejaký poplatok, čo sa týka konverzie. Prípadne vám naúčtuje nevýhodný kurz. Ak túto objednávku budete platiť cez Revolut, tak pokiaľ sa teda zmestíte do toho mesačného limitu 1000 eur, ktorý je ponúkaný v štandardnom programe, Revolut vám nezaráta žiadny poplatok za konverziu a ešte vám ponúkne pomaly stredový kurz výmeny daných mien. To znamená, že v súčasnosti by ma konverzia z eura na dolár stála 933 eur. Na porovnanie si môžeme pozrieť nejakú slovenskú banku, jednoznačne to bude viacej. Taktiež túto aplikáciu odporúčam využívať, pokiaľ veľa cestujete a chcete mať jednotlivé výdavky na jednom mieste. Určite oceníte rôznu prehľadnosť, lebo v tejto aplikácii máte možnosť sa dostať do rôznych účtov, máte možnosť viesť až 25 účtov v tejto aplikácii v rôznych menách vrátane eura. To znamená, cestujete do Poľska, otvoríte si bezplatný účet poľských zlotých. Cestujete napríklad do Maďarska, otvoríte si bezplatný účet maďarských forintov. To znamená, že máte prehľad o svojich výdavkoch v jednotlivých krajinách. Je to veľký benefit pri cestovaní, nemusíte scrollovať dlhé výpisy u svojej jednej banky, takto máte ako keby rôzne podúčty pod jedným účtom v Revolute. Taktiež takou výhodou môže byť pre vás, ja osobne to veľmi nevyužívam, ale je investovanie do širokého spektra, napríklad kryptomien. Taktiež banka podporuje platenie virtuálnymi kartami, to znamená, že ak chcete platiť u nejakých pofiderných obchodníkov, ktorí na prvý pohľad nevyzerajú úplne legitímne, môžete zaplatiť jednorazovou platobnou kartou. To znamená, že po uhradení danej čiastky daná karta ako keby expiruje, zanikne a nie je možné ju následne použiť, zneužiť a podobne. Samozrejmosťou je platby mobilom, či už Apple Pay alebo Google Pay. Môžete si tam pridať rôzne tieto, či už virtuálne, klasické fyzické karty do vašej mobilnej peňaženky. Na záver, alfa a omega, teda aby ste pochopili celý koncept tejto banky, tak klient môže platiť debetnou kartou kdekoľvek na svete a čiastka mu bude strhnutá v danej mene. Ak ňou nedisponuje, bude mu stiahnutá z hlavnej meny v najvýhodnejšom kurze. To znamená, že vy aj pred nejakým výletom do zahraničia, napríklad cestujete do Maďarska a potrebujete platiť vo forintoch, vy si nemusíte predom meniť forinty na ten svoj podúčet, vy pokojne môžete platiť v eurách, automaticky vám banka prevedie najvýhodnejšiu konverziu na menu, v ktorej akurát platíte. Bohovský tip, ktorý si musíte zapamätať, keď budete vždy v zahraničí a spýta sa vás obchodník, či chcete platiť v lokálnej mene alebo napríklad vo vašej mene, ktorá je teda euro, vždy si vyberajte tú lokálnu menu. Opäť namodelujem situáciu, ste v Maďarsku v reštaurácii, idete platiť, platíte vždy vo forintoch, lebo ak by ste platili hneď v eurách na ich termináli, tak kurz už vám teda negarantuje Revolut alebo vaša banka, ale kurz teda podlieha ich sprostredkovateľovi a vždy táto platba bude nevýhodná pre vás. Čo by som ešte spomenul? Na záver, keďže to nie je žiadna spolupráca, ale mám k dispozícii pre vás referral link, ktorý nie je síce vždy aktívny a nie je teda vždy možné ho použiť, ale on sa poväčšine opakuje raz za mesiac, je k dispozícii. Ak sa registrujete cez tento referral link, dostanem ja odmenu 40 eur, môžeme to pokojne splitnúť na polku, to znamená, že ja budem 20 eur v pluse, vy budete 20 eur v pluse, viem vám to teda poslať jednoducho už cez ten založený účet. Jedno, čo iba potrebujete spraviť, je to, že si založíte ten účet cez ten referral link, následne si tam pridáte peniaze cez vašu platobnú kartu, objednáte si fyzickú kartu, to samotné doručenie môže stáť nejakých 5-6 eur, nie som si teraz úplne istý. Ja keď som si zakladal tento účet, tak som to mal zadarmo, neviem ako je to v súčasnosti a poslednou podmienkou je to,
že musíte vykonať 3 nákupy v hodnote 5 eur. Vždy je to potrebné stihnúť do nejakého dátumu, pokiaľ platí táto promo akcia. Je to na vás. Je to vyslovene na vás, či použijete tento referral link alebo nie. Ja toto online bankovníctvo veľmi odporúčam. Používam ho už niekoľko rokov. Ušetrilo mi to desiatky eur. Napríklad, keď objednávam z AliExpressu, je vždy výhodné platiť v ich lokálnej mene. To znamená, že v dolároch alebo v čínskych juanoch a následne to zaplatiť Revolutom, ktorý vám urobí tú konverziu a nenechávať tú konverziu na samotnom predajcovi, ako je v našom prípade teraz AliExpress. Som zvedavý, čo si myslíte o takýchto moderných bankovníctvách, ktoré vám ponúkajú širšie spektrum využitia ako klasické konvenčné slovenské banky v súčasnosti. Budem teda rád za každý váš poznatok, s ktorým sa teda so mnou podelíte v komentárovej sekcii. Budem rád za like, odber a všetky moje sociálne siete nájdete pod videom. Majte ešte krásny deň. Ahojte.